fakt neviem už, tak to vyber ty. Ja som so Filip, to je môj bývalý Ferko Ivanko, už rám tyránko. A ak bude dievčatko, tak bude Monika. Bez Monikov si predo mnou spal, tak sa moje decko nebude volať. Tak to potom nemôže byť ani Iveta, a vlastne ani Miša, ani Žaneta. Prečo som ťa vôbec nabuchal? Chcela som, ale si ochranu mám. Čo si si spravil, to si vychováš. Serem na to, držím palce, zdrhám. Haló, Maťko, počujeme sa? Ježiš, pamätáš si, ak sme boli vtedy po tej party u teba? To som ja. Vieš čo, ja som tehotná. Chápeš? Budeme mať bábätko? Maťko? Maťko? Láska? Počuješ ma?